Na začiatok by som rada povedala, že nie som cukrár, ukážem vám, ako som to robila ja. Pri prvom pokuse som použila najväčšie kryštáliky cukru, dostupné bežne v obchodoch. Vkladala som ich do krému a potom som ich farbila. Takto to vyzeralo po pár hodinách. Druhý pokus bol o niečo lepší. Tortu som celú potiahla fondánom, čo bola chyba, pretože sa fondant potrhal. Izomalt som si zohriala a potom som ho vyliala na podložku. Zafarbila som gelovou farbou a znova som ho vyliala. Tento postup som zopakovala niekoľkokrát na dosiahnutie viacerých odtieňov. Izomalt som rozbíjala tlčikom na mäso. Potom som izomalt prekryla podložkou a tak som ho rozbíjala. Tým som predišla tomu, že bol cukor po celej kuchyni. Z torty som vyrezala požadovaný tvar a natrela som ho krémom. Na prenášanie torty často používam novú murárskú špachtlu. Dobre sa mi s tým pracuje. Každé poschodie torty som potiahla zvlášť. Ako potiahnuť tortu nájdete v predchádzajúcich videách alebo v záverečnej obrazovke. Torty som na seba postavila tak, aby sa prekrývali a kraje som popritláčala tak, aby vznikol lem.
Bielým alkoholom som si uhladila hrany. Tortu som ešte uhladila cukrárskou žehličkou. Dieru som dobre ponatierala pipingelom. Pomocou pinzety som vkladala najtmavšie kryštáliky rôznych veľkostí do stredu. Ďalšiu farbu, o odtieň svetlejšiu, som ukladala okolo najtmavšej. Poslednú priesvitnú vrstvu som ukladala po okraji. Práškovú zlatú farbu som zmiešala s bielým alkoholom a natrela som len okolo kryštálov. Spoj medzi tortami som prekryla pomocou cukrárskeho vrecka. Keby som používala biely krém na vnútro torty, tak by som ho použila aj na vrch, ale mala som tortu čokoládovú, tak som to riešila takto.
Často si pomáham vatovou tyčinkou namočenou v bielom alkohole. Ďakujem za pozornosť, dolu do komentárov mi píšte, ako sa vám to podarilo.